A to je pre mňa garanciou, že v boji za slobodu a bezpečnosť nikdy nebudeme sami. Slovensko si v piatok 29. marca pripomenie už 20. výročie svojho vstupu do Severoatlantickej aliancie. Za tých uplynulých 20 rokov Slovensko získalo bezpečnosť v prvom rade, vlastnú, zaistenú. Získalo aj väčší rešpekt na medzinárodnom poli. Získanie členstva v NATO a potvrdenie záujmu o stabilitu, rešpektovanie princípov právneho štátu, demokraciu a slobodu boli tými najdôležitejšími faktormi, ktoré prispeli k ekonomickému rozvoju Slovenska na začiatku 2000 rokov. Slovensko získalo záruky bezpečnosti, pocit, že ho chráni aliancia, ktorá chráni dokopy asi 1 miliardu ľudí. A pre nás to znamenalo, že máme slovo za veľkým stolom, za ktorým sedia všetci spojenci združení v tejto vojenskej aliancii a že vieme priamo ovplyvňovať jej postoje a pozície. Slovenská bezpečnosť a obrana sa dostala na najvyššiu úroveň, akú si môžeme dovoliť. Členstvo v NATO nám dáva záruky, ktoré nikde inde na svete nedokážeme pre našu krajinu získať. Kolektívna obrana v rámci NATO je pre Slovenskú republiku tá najlepšia poistka preto, aby tu nebola vojna. Len vďaka nášmu členstvu v NATO sme spolu v bezpečí a sme spolu silnejší už 20 rokov.